Pred 10 rokmi, v roku 2009, Justin Bieber sa stal celosvetová spevácka senzácia, ale jeho príbeh sa začína v roku 2004, kde sa stretol s jeho nastávajúcim manažérom Jakeom Howardom. Chádzal som do Dračika, keď som prvýkrát zbadal toho malého chlapca. V tom čase ešte mal škaredé vlasy, ale počul som ho, ako hovorí: Mami, chcem medvedíka. A pomyslel som si, ten chlapec má hlas Pala Haberu. Od tej chvíle som sa s tým hlasom chcel podeliť so svetom. Všetko bolo magické o Justinovi Bieberovi. Ako spieval, ako sa hýbal, ako si naprával vlasy. Niekedy dievčatá kradli jeho vlasy na koncertoch a iných udalostiach. Neskôr ste ich mohli nájsť na eBay, predávame za stovky tisíc dolárov. Potom začal chodiť s celebritami ako je Kesha, Rihanna, Lindsay Lohan. Keď sa Justin Bieber rozviedol s Keshou, bolo to zlé. Naozaj bola až tak psychicky na dne, proste, že stiahla všetky svoje CDčka z predaja. Posledné, čo bolo o nej počuť, už len, že pôsobila v Taliansku ako mníška. V lete 2010 bol na vrchole a spieval na koncerte v Nashville. Spieval pesničku zo svojho 5. platinového albumu, ale len sekundy od konca sa to stalo. Všetko bolo skvelé, zvuk, panenky, šaleli ako obyčajne. Ale bola tam tá jedna nota, ktorú zaspievala si tam. Baby, baby. Jeho hlas sa zlomil. Jeho gule padli. A ten moment bol začiatok konca pre Justina Biebera. Skúšali sme autotune, Melodyne, dokonca sme skúsili aj post-production, no nič nepomáhalo. Dokonca sme mu dávali aj veľa zmrzliny, stále nič, aj takto nič nepomohlo. Nasledujúcich 5 rokov, od roku 2010 do roku 2015, išiel Justin dole vodou. V roku 2012, keď vyšlo to video Baby, baby, o tvojich ústach, som si pomyslel, boli naše srdcia rovnako otvorené, ako boli jeho ústa v tom škaredom videu? Osobne si to nemyslím. Byť mladý a slávny bere určite veľkú dávku zodpovednosti. Si pod veľkým tlakom. Daktori sú narodení pre slávu, iní zase pre reality TV show. Je to na tebe, aby si vybral. Je to veľmi divné, lebo keď som prvýkrát stretol Justina Biebera, on bol na vrchole a ja som práve len začínal. Videl som to tak, že on pomôže mne. Ale teraz som režiséroval film Avatar Povstanie, Avatar 4. Najsledovanejší film všetkých čias. A kde je teraz Justin Bieber? No proste ho už neuvidíš. Ako by som charakterizoval Justina v zopár slovách? Asi takto. Mladý, krv, talent, stratený, nechcený, drogy, sex, nahrávka, tekutiny, tento toaletný papier. Zhodou okolností aj moja kniha sa takto volá. Neviem, čo skrýva Justinová budúcnosť, ale viem, že to nebude spev. Môžu to byť filmy, reklamy, náboženstvo. Ale čo viem, je, že keby zavolal všetkých 15 miliónov fanúšikov na vrch hory a povedal im: vypite tento otrávený žús, naše pery by neboli dostatočne rýchle. Budem čakať na tú správu. Len zavolaj.